Jednu vec nemôžem zhodiť, pochopiť, že jak je to možné, že povedzme v Čechách a na Slovensku pracovníci sú oni ináč honorovaní. Títo zárobky a to, tak som počul, že vraj tam sa lepšie zarabí, dokonca tá Labskoderská lepšie zarába ako my za lepších podmienok. No a tak to by sa malo nejak vyrovnať. Že u vás v Čechách treba spamiatkostav, tam majú základný plat 10,60. My sme mali 6,60 na Slovensku, ako u pamiatkostav. Takže to není ten pomer. A keď sa to človek dozví, tak sa cíti ukrivdený. To není ono. No a Slováci, nakoľko vidia, že tie lepšie platené miesta sú obsadzované Čechmi, tak sa im to jaksi neľúbi. Ja si myslím, že nevidím do pozadia, že možnosť by tu bola, aby sme sa aj my vyšvili na tie isté technické alebo vedúce miesta, že? No a Slováci zase, ktorí nás reprezentujú v Čechách, no to sú podľa mňa takí, ktorí pozaj už nič nevedia, že? Lebo my, Slováci, zarobili sme moc menej na Slovensku. Však ja som pracoval v Čechách síce, ja som delal v horách, víte, v lesoch, na Šumave. Tak ja som tam zarobil, u nás to bolo počítané, ja som zarobil tých 3500, 3600 v Čechách a tu nemôžem zarobiť 14 až 16 korun. A drem sa jak hovado. Tak to nie je neprimerané potom. Ja som poznal Slováky ako lesní dielníky a z toho som poznal, že Slovensko im nedává možnosti, aby si vydělali proste tolik, co si vydělali třeba v českých krajích. A fakt je, že lesnictví na ně staví dneska, je to veľký přínos pro lesní hospodářství. Mezi Česi a Slováky je taký rozdiel, že v Čechách sa dá zarobiť aj Slovákovi, Maďarovi, ale na Slovensku u nás sa nedá zarobiť. Ja som mal dievča 16 ročí, ja to môžem dokázať, tam bola vyše 2 roky, tá zarobila 1700 korún na mesiac. A ja tu v Bratislave krampáčujem a tých 1400 korún ledva zarobím na mesiac. Taký je tam rozdiel. Teraz moje dievča prišlo na Slovensko robiť, tam už nemôže zarobiť len 800 korún na ten mesiac. Taký je veľký rozdiel medzi Česi a Slováci. Utláčaní sme až po zem,